Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som časti pokročilý programátor. V kapitole Datum čaká ma tu druhý level, kde mám určiť, koľko dní má daný mesiac. Použijeme tu taký zvláštny spôsob, ktorý vám za chvíľu poviem. Parametrom tej funkcie je reťazec. Ten reťazec využijeme na to, aby sme získali prístup k jednotlivým údajom, ktoré potrebujeme rok, mesiac, deň, pretože si vytvoríme nový dátový objekt. Dáme, že nech dátum sa rovná new date a otázkou je, čo tam vložíme. Teraz to urobíme inak ako v minulom leveli, keď sme pracovali s dátovým reťazcom. Teraz budeme pracovať s tými údajmi, ktoré budú oddelené čiarkou. Môžu to byť čísla, ale myslím, že to dokáže pracovať aj s reťazcami, čím si ušetríme trochu práce. Tak, čo robíme s tým reťazcom? Dáme si premennú, môžem to nazvať datové pole, d pole. Zoberiem ten reťazec a rozdelím to na pole metodou split a budem to deliť pomocou tej pomlčky. Takže budem mať pole tých reťazcov. Môžeme si to vyskúšať, že to naozaj tak je. Idem to vrátiť. Return datové pole. '19.03.2021. Funguje to tak, ako som očakával. V skutočnosti by to mali byť reťazce. To je zvláštny spôsob, ako pracuje toto prostredie, že niekedy to dáva také údaje, ktoré nie sú úplne pravdivé. Takže máme to pole, čo sme chceli, a tá si môžeme vytvoriť ten nový dátum na základe tých údajov. Tam potrebujeme rok. Rok dostaneme tak, že v tom dátovom poli si vyberieme posledný údaj, čiže údaj číslo 2. To máme rok. Potom potrebujeme mesiac. To je prvý údaj. A potom potrebujeme deň. To je prvý údaj. Datové pole. Prvý údaj. Vrátime si to, aby sme videli, čomu sme sa zatiaľ dopracovali. Tak máme tu rok 2021, to súhlasí. A tu je zaujímavý jav. Na rozdiel od toho, keď máme dátový reťazec, ako sme to mali v minulej lekcii, kde by sme mali dátový reťazec 2021, 03 a 19, toto je rok a toto je marec a toto je deň, tak keď použijeme tie údaje ako čísla alebo reťazce oddelené čiarkou, tak rok súhlasí, ale ten údaj, ten argument pre mesiace je číslovaný od nuly. Takže 0 je január, jednotka je február,
Dvojka je marec a trojka je apríl. Vidíme, že trojka nám zodpovedá aprílu. A kde nepasuje. No toto treba mať na pamäti. A teraz použijeme taký zvláštny spôsob, že keby sme si dali v tom údaju pre deň, dajme tomu prvý deň v danom mesiaci. A pozrieme sa na to. Máme tu prvého, prvého, prvého. To súhlasí. A čo by sa stalo, keby sme tam dali nulu? Pozrieme sa na to. A zrazu sme sa vrátili na ten istý mesiac. Je to znovu marec. A vrátili sme sa do posledného dňa toho mesiaca. Marec má 31 dní. Vždy, v každom roku to sa nemení. Február, tam sa to mení. V roku 2021 mal február 28 dní. A apríl má 30 dní. Takže už sa stačí dostať len k tomu údaju, ktorý nám určuje počet dní a máme to. Takže dáme datum bodka getDate. Vyskúšame si to. A všetko je v poriadku. Nemáme žiadne problémy s eleganciou. V tejto lekcii som sa nemýlil. Takže sa môžeme rozlúčiť.